Včera po 17. hodine nám prišiel mail s vyhrážkou, že ak budeme ďalej pokračovať v našej činnosti, tak dopadneme tak ako premiér Fico. Toto je len posledné varovanie z ich strany. Prišiel mail zo stránky Ukrajinský patriot. Chlapci, zobudte sa, toto je naša zem a naša krajina. Nás zastrašovať nebudete. Aj moja podobizeň s terčom na hlave ukazuje len vaše choré zmýšľania, choré vyhrážky. Teraz máme pre vás takúto výzvu, keď sa idete vyhrážať. Povedzte miesto a čas a my prídeme. A som zvedavý, ako tvárou v tvár budete reagovať. Vyhrážať sa choďte svojim, ale nie nášmu národu, našej organizácii a našej rodine. Spamätajte sa. My sa nevyhrážame, ale riešime, činíme a ukazujeme skutky. Takže ešte raz, povedzte miesto a čas, keď ste takíto majstri sveta.